Takže hodina geografie. Takže, milí diváci, tuto vidíte newyorský plot, osvetlený malými žiarkami. Kto to učil? Kto to učil? Kto? Kedy si sa strihal? Pred rokom. Takým rokom? Čo si robil? 2008. Čo rozbíjam tebe? Čo ma tu búchaš? No ukáž mi, kde je newyorské nábrežie. No. Tuto máte vodičku a tam jazdia mama Čo som a svetička? Nevidím, kde je voda? Tu je voda. Ty si na moře? A tuto máte osvetlené domčeky. Tuto je taký Keď veľký už to sú stromy, ja tam bývam, neviem, dotáci, ako sú ty. žandári. Čo potrebuješ u žandárov? Odpoja, lebo ty vám Petro pochážete. Žandári máš. Môžete vidieť retardovanú žiacku, pozrite sa. Chcete vidieť tie petky? A petky. Od vrchol vo spodu. Šibesme ho. Šibeme. No pozrite, hodiny sa tu nedali. Koniec správ, blondiny. Jaký špráv? Ukážete, poďte.